Tentokrát si ukážeme, ako sa dajú ľahko vyrobiť vodné vosky do aromalampy. Výhodou použitia voskov namiesto vody s esenciálnymi olejmi je to, že netreba počas horenia sviečky neustále dolievať vodu do aromalampy. Takže, čo budeme potrebovať na výrobu vodných voskov? Dôležité je, aby všetky ingrediencie, ktoré použijeme, boli prírodného pôvodu, navoňané len čistými esenciálnymi olejmi, aby sme si mohli naplno užívať ich blahodárne terapeutické účinky. Pripravíme si nejakú formičku na vosky, prírodný vosk vhodný na odlievanie z foriem, my tu máme pripravený sojový vosk Pilar, vyberieme si obľúbený esenciálny olej a ak chceme vosky dekorovať, tak si pripravíme aj sušené kvety alebo bylinky. Ak chceme vyrábať farebné vosky, použijeme prírodné farbivo na sviečky. My tu teraz máme pripravené zelené a fialové farbivo. Vosk nasypeme do vhodnej nádoby a dáme ho topiť do vodného kúpela. Do roztopeného vosku pridáme esenciálny olej. Môžeme až do 8% celkového objemu. My sme napríklad na 80 g vosku pridali pol fľaštičky, to je cca 5 ml esenciálneho oleja. Vybrali sme pomarančový olej. Do formičiek nasypeme trošku sušených kvietkov. A teraz už môžeme nalievať roztopený vosk do formičiek. Vosk necháme stuhnúť. Do ďalších voskov, ktoré budeme vyrábať, pridáme zmes sviežych esenciálnych olejov Energia. Dekorovať ich budeme sušeným rumančekom a zafarbíme si ich zeleným prírodným farbivom. Do roztopeného vosku pridáme takýto maličký kúsok zeleného farbiva. Farbivo dôkladne vo vosku rozmiešame. Pridáme esenciálne oleje, opäť asi polovicu z 10 ml fľaštičky, ale môžeme dať aj menej, ak chceme dosiahnuť jemnejšiu vôňu. Do formičiek vsypeme trošku kvietkov sušeného rumančeka a tentokrát budeme vosk vrstviť. Najskôr nalejeme jednu vrstvu vosku a necháme mierne stuhnúť. Je to preto, že kvietky sú ľahké. Vyplávajú teda na povrch a my chceme docieliť, aby boli kvietky rozložené nielen na povrchu, ale v celom odliadku. Tak si takto pomôžeme. Na čiastočne stuhnutý vosk nalejeme druhú vrstvu roztopeného vosku. Tentokrát až po okraj formy. Na vosk nasypeme opäť trošku kvietkov a necháme úplne stuhnúť. Stuhnuté vosky jednoducho vyklopíme z formy von. A rovnakým spôsobom si vyrobíme aj fialové vosky. Tu použijeme fialové farby vo vosku a levandulový esenciálny olej. Tieto fialové vosky budeme dekorovať sušenou levandulou. A vodné vosky do aromalampy sú hotové. Stačí vložiť len 2-3 kusy vodných voskov do aromalampy, zapáliť pod lampou čajovú sviečku a môžeme si užívať blahodárne účinky aromaterapie bez toho, aby sme museli sledovať, či netreba doliať vodu do nádobky v aromalampe. Keď sviečka v aromalampe vyhorí, vosk v nádobke stuhne a je pripravený na ďalšie použitie.
keď opäť dostaneme chuť na voňavú relaxáciu pri sviečkach. Takto môžeme vosk opakovane používať, až kým nevyprchá jeho vôňa. Potom ho môžeme doplniť novým voskom, alebo vymeniť za iné vosky, či opäť za vodu s kvapkami esenciálnych olejov. Zaži s nami voňavú tvorivú terapiu.